Ahojte, ahojte, pidorkáči. Neuveríte, aká to bola dlhá cesta z Chorvátska až domov. Teda, vlastne, ešte som ani domov neprišla, som len na pol ceste, ale našla som takéto krásne ihrisko. Ibaže, nevideli ste môj kufor? Ja som ho niekde stratila. Musím ho ísť pohľadať. Počkajte chvíľočku. Pane, veď ja som predsa pán Cukrovič. Aha, pán Cukrovič. Ha, vy predávate cukor? Nie, prečo by som mal? No, lebo sa voláte Cukrovič, tak som si myslela, či náhodou nepredávate cukor. Ja predávam tieto výborné špičkové veci. No, špičkové ako špičkové. Ja som si totižto od vás kúpila plavky a len takto medzi nami, nič moc. No akože nič moc? No, oni totižto keď som vošla do vody, tak oni sa strašne
nafúkli a boli obrovské. No veď, a čo čakáte od plaviek? Veď predsa plavky sa musia nafúknuť. Aha, no to som nevedela. A čo to tu máte všetko? No všetko. A mohla by som si niečo skúsiť? No samozrejme, nech sa páči, čo by ste si priali. Ja by som si priala nejaké, už viem, špeciálne okuliare. Špeciálne okuliare? Mm-hmm. Ja ich tu niekde mám. Aha, tuto sú. Môžem si ich skúsiť? Áno, samozrejme. Aha, tak počkajte. A v čom sú špeciálne? No, oni majú takú špeciálnu vlastnosť, že cez nich je vidieť. Mm-hmm, ale cez tieto veľmi nie je vidieť. Akože nie je? No, cítim sa ako nejaký motorkár. No, veď to je práve o tom. Aha, no, tak tieto nie, tie si neprosím, ďakujem. Niečo pre dámy by sa nenašlo. Pre dámy, veď aj tieto okuliare boli pre dámy. No, tak napríklad, tuto sa pozrite, toto by sa vám nepáčilo. Tak môžem to skúsiť, ale, no, počkajte, tak, no. No, výborne. A koľko to stojí? A čo, táto koruna? Áno. Mm-hmm, všetko. Tak to radšej nie. A vy tu máte také samé zábavné veci. A mňa napadlo, že či by ste nechceli nejaký model? Ja že vyzerám ako model, tak toto veruje. No, trošičku ešte keď si to tuto tak upravíte, tak to bude super. Ale ja mám takého kamaráta a on veľmi rád skúša rôzne veci. A keby sme ho skúsili zavolať, možno by si vyskúšal niektorú z vašich vecí. Tak to je výborný nápad. No a urobil by vám reklamu. Reklamu? Mm-hmm. Výborne, tak teda môžeš ho zavolať. Aha, dobre, tak to skúsim. Janko! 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 Ja ho dovediem, počkajte chvíľočku. No, dobre, teda. Som naspäť. Dobrý deň! Dobrý. Som sa zľakol. Ste sa zľakol? Mňa tu poslala Dorotka, že vraj, ja neviem, jedol som buchty makové a vlastne som ju ani nepočúval. Ona mi vravela, že mi pošle nejakého modela na tieto moje úžasné veci. Mode čo? Modela. Aha, no to by som mohol, ale čo by som za to dostal? Za to by si dostal celý pekáč buchiet lekvárových. Nechcem. Lekvárové nemám rád. Nemáš, tak napríklad už vieme. Celý pekáč buchiet orechových. Také tiež nemám rád. No a aké máš teda rád? Ja mám najradšej buchty makové. No dobre, budú buchty makové a poďme na to. Toto je naozaj, ale
ponižujúce. Veď čo som ja, víla? Je tu nejaká obsluha? Dajte mi to dole! Čo? Teda? Ja som si myslel, že taký karneval už skončil niekedy v februári alebo v marci, ale že ma navlečiete do nejakej lienky, veď toto je celé pre babí. No, ja som Lienka Krasolienka a to je krajina naša. Je to náš svet, krajšieho nie, ale teda, ja sa až hambím vyliesť, teda. Tak, toto celkom by mohlo byť pre chlapca, ale dúfam, že to bude stáť za ten pekáč buchiet makových. Deti, ale niekto mi tu chýba. Nevideli ste niekde tú frouznu? No, tú ľadovú princeznu. Ako sa volá? Už viem. Elzu? Kristofa? Ani jeden tu nie je. Ja sa idem presliesť. No, táto maska sa mi zatiaľ páči zo všetkých najviac, lebo som taký cool. Tu by mi mohla Dorotka kľudne kúpiť. Pán Cukrovič, ja som si už vybral. Túto masku? Túto masku. No, dobre, pristane ti. Výborná voľba. Áno, a ešte mi povedzte, že kto to je? No, to je jeden taký štýlový pán... Z Levoče? Prosím? No, či je z Levoče ten pán? Hej, štýlový pán... Tak ja poznám napríklad Filipa? Filip? Oliver? No, on by to mohol byť, ale nie je to on. Tak ja už neviem potom. No, on je spevák. Spevák. Aj niečo sládne naspieval. Už viem. No. Bude to Beyoncé? Oh, nie. Poď sem. Je to... Tak ako teda ja, keď prídem do Fidorkova a budem vyzerať ako ten Bruno Mars. Tak ani Marienka ma nespozná, ani Dorotka, ani Lulu. No ja budem pešak, nemám klobu. Musím ich zavolať Dorotku, nech mi to zaplatí. Haló, Dorotka! Áno. Pán Cukrovič. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak ako Janko? Janko si vybral presne tento kostým. Áno, Bruna Marsa aj mne sa veľmi páči. Tak čo sme dlžní? Vieš, Dorotka, ja som tak rozmýšľal, keď som videl na YouTube ten vlog, ako pirát prišiel do Fidorkova, že či by som nemohol ísť aj ja do Fidorkova, pretože ja som utekal celú cestu za tebou, lebo mne sa páči tam vo Fidorkove. Tak pán Cukrovič, ja si myslím, že by to aj šlo, len... by ste musel každý týždeň objednávať nový tovar, lebo my hráme pre deti veľmi veľa vystúpení a všetko toto sa nám určite zíde. Dobre, to je výborné. Tak sme dohodnutí, veľmi ma tešilo, dovidenia a my kamaráti sa opäť uvidíme. Čo nevidieť, ahoj! Ahoj! Janko, mám pre teba ten klobúk a okuliare. A buchty!